Už tretí raz v tomto kalendárnom roku hovoríme, že táto séria sa raz musí skončiť, už to... A tam Luntera. Luntera, to skúsi gol! Gol! Sikora išiel do brány. Keď pôjdeš do brány, dobré veci sa stanú. Od taký dvojteč najprv. Lundel, Nelanen, zbavil sa Grmana, stihol. Nahodili to na brankára, bola tam strelba. Vidíme šancu Fínov na opačnej strane. Tvoriť my smerom dopredu. Kačová strela, Okunura, len zrazil gol! Gol! Už na modrej čiare útočnej. Strela na brankára, Dvora, smer brána. Žiel Antila, jeho krížne nastrelenie. V zapäti aj Freeman znížené, 1-2. Úlohu proti Bauovi, Hansenovi, naši zvládli. Tento raz to bola práve Antilová hokejka. Nemec napádaný, Björninenom robí chybu, Antila si počkal a vyrovnal. On nemá hráča v strede, čo v tomto prípade nemal, aj keď je pod tlakom. Tie prihrávky by mali smer. Lehtonen, Maninen, prihráva Artikainenovi, výborný húska. Artikainen proti Čerešňákovi udržal puk, Maninen, poková strela, ešte finské dorážky, odolali sme. Húska veľmi dobre zakročil, vyšiel z brány, zmenšil ten strelecký úhol. Takisto dostal. Zbavil sa Takáča. Salinen. A Maninen skóruje. Tu vidíme tú rozhodujúcu fázu. Fínsky obranca naviazal dvoch hráčov. Podarí. Favoritovi pred zaplnenými tribúnami a odohralo. Nemci boli nepríjemní. Ale Fíni sú naozaj top mužstvo.